Hlavné námestie, bitka. Bijú sa tu osoby pri fontáne, hlavné námestie. Kebyže ti to je kamarátky teraz, čo sú tam, príde za ňou nejaký... Hlavné námestie, bitka. Bijú sa tu osoby pri fontáne, hlavné námestie. 17-ka ide. Hej! Dosť! Tu budeš. OK. RZPčku. Tam choďte k fontáne, poďme. Fontáne obidvaja. Pane, halo, s vami sa bavím. Pomaly dýchaj. Fontáne. Netreba ošetriť tohto? Treba RZPčku asi. Oprieť sa o fontánu. Rozumieš mi? Vieš po slovensky? Ruky na fontánu. Všetci traja. Rýchlo. Dobre, pane, choďte bokom. Ja som okolo idúci, nej som zapájený. Len mu podoprieť hlavu, aby dýchal. Počkaj. Podoprite mu hlavu. Nepodopierajte mu hlavu, dajte do stabilizované polohy. Potrebujem zistiť, čo mu je. Tak tomu akurát zablokujete dýchacie cesty. Nezakláňajte mu dopredu hlavu. Lekár určite. Na hlavné námestie. Pane, vnímate, ste v poriadku? Potrebujem, aby reagoval, dobre? Ste v poriadku, pane? Kolega! Poď! Dobre, všetci chodí ďalej. Tak držte, prosím vás, ja idem. Nemusíte, pane, poďte na bok, my si to tu vyriešime. Aby mi nezapadol jazyk na bok. Dobre, pane. On si udrel hlavu, keď si padol? A on dostal kopačku na hlavu, jeho kopli do hlavy, áno? Dobre sme to videli. A ešte nejaký úraz bol predtým, alebo iba tuto dostal ten kopanec do hlavy? Ešte raz? Bez trička udreli aj ženu do hlavy koho? Poďte tuto ďalej k autu, dobre, nestojte mi za chrbtom, poďte ďalej. Dobre, pane, vy mi rozumiete trochu? Dá, rozumiem. Dobre, musíte zostať ležať na zemi, dobre, záchranka je na ceste, OK. Dýcha sa vám dobre? Dýcha sa vám dobre? Dobre. Do you know what day it is? Do you remember what day it is today? Okay. Dobrý. On agresívny nebol, čiže... Dobre, nazdar. A má nejaký doklad? Oni nechcú vôbec sa s nami ani baviť, hej, čiže... Dobre, ID card. Ale tá jedna slečna od nich, ja donesem tu jednu babu, ona je taká celkom normálna. Poďte naspäť do sanitky. Viete mu povedať, nech ide naspäť do sanitky? Viete mu povedať, nech ide naspäť do sanitky? Хотел до hospitalu, no, pretože on má bolesti v hlave. Dobre, halo, pane. Nech sa tu zbytočne neeskalujú, nech sa tu nehádajú. Zoberte ho do sanitky. Môžem vás, porozumiete mi? Dobre. Dobre, poďte donútra. A jaká to je príčina? Kvôli tej bitke musia to vyšetriť. Dobre, keďže je tam podozrenie z trestného činu. Dobre. Pozor na hlavu. Hlavu skôr.